Dámy a páni, dovolte, aby som vás privítala na pôde Lesníckeho a drevárskeho múzea vo Zvolene, tu pod klenbami síce starej, ale zrekonštruovanej pôvodne gotickej budovy, kde sa nachádzajú nainštalované práce študentov strednej odbornej školy drevárskej vo Zvolene. Ich prezentáciou pokračujeme v dlhoročnej spolupráci s touto strednou školou a tá dnes oslavuje svoje 20-ročné jubileum. Maturitné práce absolventov školy pod názvom Premeny dreva sú už našim tradičným podujatím a vzdávaním hold drevu, umeniu a tvorivej práci s týmto prírodným materiálom. Dovolte, aby som pri tejto príležitosti privítala medzi nami generálneho sekretára Zväzu spracovateľov dreva Petra Zemaníka. A pána riaditeľa strednej odbornej školy drevárskej vo Zvolene, inžiniera Pavla Lašáka. Vítam samozrejme všetkých vás, študentov, pedagógov, priaznivcov školy i múzea, a to v mene svojom, v mene pani vedúcej múzea, pani Miranovej, ktorá sa pre zdravotné ťažkosti nemôže zúčastniť tohto podujatia, a samozrejme v mene celého kolektívu nášho múzea. Mnohoraké využitie dreva je dar prírody ľudstvu. Stredná odborná škola drevárska vo Zvolene učí svojich zverencov narábať s týmto darom na prospech nás všetkých. O tom, ako sa jej darí, naučiť svojich študentov pracovať s drevom a vytvárať z nich nové dielo, potom sa môžete presvedčiť sami tu v tejto miestnosti. Okolo nás sú funkčné prototypy z dielne študentov školy, podnetné a plné nápadov. Odzrkadľuje sa v nich talent a schopnosti žiakov, ale aj vplyv a pôsobenie pedagógov školy. Pedagogický kolektív vedie práve pán inžinier Pavel Lašák, a jeho teraz prosím, aby sa ujal slova a zoznámil nás s detailnejšími informáciami o výstave a celom podujatí. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, dámy a páni, vážení hostia. Dovolte mi hneď na úvod poďakovať sa za váš prejavený záujem o túto vernisáž a to, že ste prijali pozvanie na vernisáž maturitných práv žiakov štúdijného odboru Tvorba nábytku a interiéru. Srdečne vítajte. Ako už bolo spomenuté, je to v poradí už jubilejný 20. ročník výstavy maturitných projektov dizajnerov strednej odbornej školy drevárskej vo Zvolene tu v priestoroch Lesníckeho a drevárskeho múzea. Za tie uplynulé 50 rokov sme sa snažili aj touto formou prezentácie približiť širokej verejnosti úroveň školy, ale hlavne poukázať na tvorivosť jej absolventov v spojení s drevom, ako hlavným materiálom, ktorý sa používal vo všetkých historických obdobiach až po súčasnosť pri výrobe nábytku či iných doplnkov bývania. Pri pohľade na nábytok, ktorý je súčasťou nášho každodenného života, si väčšina z nás možno vôbec neuvedomuje, že za jeho súčasnou podobou sa skrývajú stovky až tisícky rokov hľadania a realizovania najrozmanitejších nápadov technického prevedenia konštrukcie a výzdoby nábytku. Jeho tvorcovia sa vždy snažili v súlade s dobovými štýlovými praktickými požiadavkami vytvoriť maximálne účelný, no zároveň estetický nábytok. Je teda na mieste otázka, či je z hľadiska funkčnosti, použiteľnosti materiálov a dizajnových trendov, či je vôbec možné, aby bol nábytok naďalej vyrábaný z takých tradičných materiálov, ako je drevo, a zároveň spĺňal súčasné požiadavky na módnosť a modernosť. Z hľadiska neustále sa zrýchľujúceho životného tempa sa totižto stalo masívne drevo postupom času nepraktické. Uprednostňujeme lacnejšie a na údržbu jednoduchšie materiály. V posledných rokoch nás viac ako drevo lákajú rôzne plasty alebo iné moderné materiály, ktoré sa na drevo len podobajú. Je preto žiaduce, aby na náš trh vstúpili vo väčšej miere výrobky, ktoré v sebe budú spájať tradíciu, prírodné materiály, modernosť aj funkčnosť zároveň. To si ale vyžaduje odborníkov, dizajnérov, konštruktérov a samotných výrobcov nábytku, stolárov, ktorí rozumejú materiálom, medzi nimi aj drevu, z ktorého vďaka vlastnému estetickému cíteniu, kreativite a zmyslu pre detail a s využitím jeho vlastností môžu potom samotnému nábytku vdýchnuť silnú emóciu.
Bude ma tešiť, keď to budú v budúcnosti šikovní dizajneri a stolári, ktorí mali možnosť získavať odborné vedomosti a praktické zručnosti práve v našej škole. Dámy a páni, určite budete so mnou súhlasiť, že podpora kreativity by mala byť nevyhnutnou súčasťou vzdelávania na každej škole. Ak študent na niečom pracuje, prípadne niečo tvorí, dáva do toho svoje myšlienky, pocity a nápady. No a práve vďaka podpore kreativity sa potom žiakom otvárajú možnosti na zlepšenie ich tvorivého myslenia, fantázie, ale napríklad aj tímovej práce alebo zodpovednosti. Ako sa to nám, pedagógom, ale hlavne našim nádejným dizajnérom podarilo, môžete sami posúdiť v rámci týchto prezentovaných maturitných prác, ktoré predstavujú ich riešenia funkčného prototypu, propagačného posteru a makety interiéru, v ktorej je zakomponovaný navrhovaný prvok nábytku. Pozornosť bude určite pútať stolička s názvom Lony od Zuzany Chamlovej, ktorá získala prvé miesto na celoštátnej výstave stredných odborných škôl Mladý tvorca 2018 v Nitre v kategórii drevárstvo a zároveň tretie miesto v súťaži študentskej vysokoškolskej odbornej činnosti v kategórii stredných škôl, ktorú organizovala Drevárska fakulta Technickej univerzity vo Zvolene. Stolička Lony zaujme drevenými ohorenými dielcami zaliatými transparentnou živicou. S odkazom na ľudové tradície a čičmianskú architektúru sa predstavuje Lucia Ihradská s čajovým stolíkom Čimi. Lucia získala so svojím Čimi stolíkom druhé miesto v krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti a postúpila so svojou prácou do celoštátneho kola stredoškolskej odbornej činnosti. Ďalším pútavým exponátom sú stoličky pod názvom Pablo od Andreji Babelovej, ktorá pretransformovala obrazy od svetoznámeho umelca, maliara Pavla Picassa, do podoby rozoberateľných študentských stoličiek. Jej stoličky takisto zaujali hodnotiacu porotu a získali taktiež ocenenie na výstave Mladý tvorca 2018 v Nitre v kategórii Umelecké spracovanie dreva. Svoj pôsobivý flexibilný pracovný stôl vám na výstave predstavuje Nicole Hocholcerová, ktorej sa v ňom podarilo dokonale uplatniť princíp tzv. Zlatého rezu. Zaujímavou a s využitím folklórnej výšivky pôsobí aj detská kolíska od Martiny Tretiakovej, ale vašu pozornosť chcem upriamiť aj na stoličku od Veroniky Babničovej, barovú stoličku od Filipa Matejčeka, detský stolík so stoličkou pre zdravotne handikepované deti od Alžbety Olšiakovej alebo konferenčný stolík od Petry Turňovej. Vážení hostia, na záver mi dovolte ešte poďakovať sa mojim kolegom, odborným konzultantom vystavovaných maturitných prác, menovite Jurke Chovancovej, ktorá je zároveň aj triednou učiteľkou tejto maturitnej triedy, Jirkovi Dvořáčekovi, Jozefovi Vaníkovi, Milanovi Hucelcimu a Štefanovi Šupaverovi, ktorí priviedli našich maturantov k úspešným obhajobám a realizáciám ich maturitných prác. Našim budúcim absolventom v tomto ročníku až na jednu výnimku sú to všetko mladé dámy, dizajnerky, prajem veľa úspechov v pokračujúcom vysokoškolskom štúdiu alebo v ďalšom pracovnom živote. Rovnako mi dovolte poďakovať sa aj vedeniu Lesnického a Drevárskeho múzea za dlhoročnú spoluprácu pri príprave a realizácii tejto prezentačnej výstavy pod názvom Premeny dreva. Menovite ďakujem pani Ľubici Milanovej, vedúcej Lesnického drevárskeho múzea, ktorá zo zdravotných dôvodov, ako bolo povedané, tu nie je prítomná, ale v jej zastúpení teda bude tlmočiť pani magistra Tatiana Figurová. Poprosím ju potom tlmočiť poďakovania a takisto pánovi Milanovi Boledovičovi, ktorý s nami spolupracuje už niekoľko rokov. Tá spolupráca je už obojstranná, aj keď tých 20 rokov aj na strane Lesnického drevárskeho múzea. My posledné 3 roky spolupracujeme už aj v rámci nášho podujatia Javor Deň otvorených dverí, ktorý pravidelne organizujeme v decembri, kde teda ponúkame Lesnickému drevárskeho múzeu priestor na prezentáciu, čo ma osobne veľmi teší. Popri tom slovnom poďakovaní teda ešte poprosím aj o také malé hmotné poďakovanie a síce dovolil som si pri tejto príležitosti, že škola oslavuje v tomto aktuálnom školskom roku aj 95 rokov svojej histórie a tých 20 rokov je tiež dosť významné obdobie, tak
Také malé poďakovanie vo forme takéto drevenej plakety poprosím odovzdať potom pani vedúcej a pán Vodadovič. Takisto ďakujem na pekne za spoluprácu, nech sa páči. Ďakujem pekne pánovi riaditeľovi nielen za ďalšie informácie k exponátom, ale samozrejme za to poďakovanie za spoluprácu. Určite odovzdám pani vedúcej Milanej a budem sprostredkujem vaše slova, odovzdám samozrejme aj darček. Ja verím, že naša spolupráca bude naďalej perspektívna. No, za múzeum snáď len toľko, že sme hrdí, že v našej budove môžeme verejnosti poskytnúť pohľad na práce študentov, ktorí majú zmysel pre účel i krásu dreva. Na záver, ja by som si dovolila ešte poďakovať práve bakalárovi Milanovi Vojdovičovi, ktorý bol garantom realizácie výstavy, aj spolupracovníkom, ktorí mu pomáhali, a v mene pána riaditeľa vás všetkých samozrejme po prezretí výstavy dole do pivnice pozývam na malé občerstvenie. Ďakujem veľmi pekne.